pozor. Dobre to bolo. Dobre to bolo. Po 2 dňoch strávených v Avignone sme sa vybrali smerom do Švajčiarska, ale pred Švajčiarskom sme si ešte dali malú prestávku v meste Milau. Vlastne ani nie tak v meste, ako na odpočívadle pri najvyššom moste na svete, podľa výšky pilierov. Odpočívadlo bolo zároveň aj akousi kultúrnou pamiatkou, keďže tam bolo múzeum, krásny výhľad na ten most, porobili sme tam veľmi pekné videá a fotky. Myslím si, že jeden z najhodnotnejších materiálov, aký sme natočili počas celého tripu. Prešli sme cez francúzsky vidiek do Ženevy. V Ženeve pršalo, takže sme zamierili najprv do McDonaldu, kde sme na chvíľu na Wi-Fi pojibávali to, čo sme potrebovali a pozisťovali informácie. Potom prestalo pršať, takže sme si v rýchlosti prešli mesto, ale ani jedného z nás to nezaujalo natoľko, aby sme sa tam nejak dlhšie zdržiavali, ale aby sa nepovedalo, že sme sa na Ženevu úplne vykašľali, takže pekné výklady s hodinkami sú tam, gejzír a socha zakladateľa Červeného kríža. Potom sme pokračovali do Bernu, kde sme prišli po obede a bolo to piatok. Bol som veľmi prekvapený, že v piatok po obede je tam úplne slabá premávka, ulice boli poloprázdne. Zaparkovali sme pri rieke v podzemnej garáži, blízko centra. V strede mesta pri rieke je ohrada s medveďmi. Je to niečo, ako keby ideš do zoo, vybereš si, že túto ohradu chceš a oni ti ju prenesú a dajú do centra mesta. Okolo tejto ohrady je chodník, na ktorom sú mená všetkých, ktorí prispeli na jej vybudovanie. Išli sme na vyhliadku nad mestom, mesto vyzerá dosť historicky a páčilo sa mi. Potom sme si prešli obchodnú pasáž. V centre bolo postavené volejbalové ihrisko s pieskom, hral sa tam beach volejbal, bol tam turnaj, tak sme si pozreli pár výmen. Kúpili sme si čokoládu a vybrali sme sa zobrať auto na parkovisko. Rozhodli sme sa, že si nájdeme niekde v blízkosti kemp. Trošku sme poblúdili po meste, avšak blúdili sme kvôli GPS-ku, nie kvôli tomu, že by tam bola nejaká komplikovaná doprava, ako sme zažívali v Taliansku alebo vo Francúzsku. Práve naopak, na to, že bol piatok večer, tak v Berne nebolo skoro žiadneho auta v uliciach. Keď sme našli kemp, bol to úplne iný kemp, ako sme videli doteraz. Nemohli sme ísť autom donútra, takže sme si len povykladali veci, postavili stan, bola tam SBS-ka, takže sme tam nemohli prejsť na čierno a celkovo bol veľmi luxusný a dobre vybavený, až do takej miery, že sme si museli kúpiť žetóny na teplú vodu. Ráno sme sa zobudili a pokračovali sme do Lucernu. Vybrali sme sa pozrieť pamätník rímskych vojakov, hore na hrad a prešli sme cez most, ktorý bol spálený. To je tam asi taká najväčšia pamiatka. Mesto na mňa pôsobilo príjemne, avšak celkom nechápem, prečo sme sa tam vybrali. Napríklad smerom na Lucern je taký Zurich, ktorý sme vynechali a išli sme vlastne do Lucernu. Miestna dobrota. OK, pochopil som.